Takže čaute všetci, zdravia z Vicky Mouse a dneska vás vítam pri novom videu. A dneska je to už tretí diel Block Strike. Dneska si znova zahráme random, keďže je to môj najobľúbenejší odsek. A teda zahráme si voľakú mapku, ktorú nájdeme. Dúfam, že nájdeme nejakú dobrú. Tá túto. Ok. Mohol by som si nejak zvýšiť zvuk. To dáva celkom zmysel. A minulé video bolo neskutočne dlhé. Neviem, prečo sme ho mali také dlhé. Asi som sa do toho príliš vžil. A nebolo tam ani moc nutných častí, ktoré by trebalo prestrihnúť. A viete, no. Keď potom... Ja som zabudol už, či som modrý alebo červený. Ja som modrý. OK. No. A dneska by som chcel teda dosiahnuť kratšieho času, pretože to dlhé bolo proste strašne dlhé to bolo a bolo to aj dosť nezáživné, takže dneska by sme mohli... No. Akože ja tu furt len tak pobehujem. Aha, tu sú červení. Ja som jediný modrý, nie? Sú tria červení proti nám dvom modrým. Robíš si... Ajajaj. Prečo sa mi tak nedarí? Vidíte, diváci, občas sa zadarí, občas je to o ničom. Je skoro, ešte sme traja proti trom. A je to také, že... Nie, oni sú za hentým svine. Kde zmizli? Prosím? Vôbec sa mi nedarí. Neviem, čím to je, ale absolútne. Ty koko. Toto je úplne shit. Však on sa nechcel, on sa nechcel ohýbať ten oný. Dilinko. On ma zabil to na jednu šupu? What? Ako dal? To je nemožné, to je fyzicky nemožné. Neviem, majú asi nejakého master killina, alebo čo? Áno, no to som nezabil ani moc ja. To zabil niekto úplne iný. Neviem, občas sa darí, občas nie. Áno. Aleluja. Ok, tak to sme nezabili my, ale... Zabili! Volá, čo sme zabili. Viete, ono to býva tak, že dačo zabijete, dačo nie. Zepáliť ho treba, bože. Treba ho zepáliť. Aha, mňa zepálil niekto iný, však prečo nie? Nožíkom do nich treba. What the fuck? Nejaký apate, apate. Pištovkou kilíno. Prečo sa teleportujú? To sa ani netrafím, ty kokos. Som ja... Ja som polorita. On je nesmrteľný, alebo čo? Ty kokos. Však on bol nesmrteľný normálne. Neviem, či budeme čakať celé kolo, lebo zase to video bude mať 3 hodiny. A ja som si nedal pozor a mal som 0 nábojov. Paráda.
Trafiť nikoho neviem, ty kokos. Dneska sa mi darí asi najmenej zo všetkých mojich skillí, no. Lebo vždy, keď natáčam video, tak sa mi neskutočne proste darí, viete ako. Ty si mi ho zebral. A prečo sa mi to celé otáča? Chápete to? Lebo ja nie. Ty kokos, ani raz ho neviem Áno. Áno. Vybijam si zlosť. Sice toto nemá byť rage hra. Je to... Ja toto... To oni, keď vám dajú headshot, to sa nedá. No, wow. Crowbar. To je iná z... Ja som s tým nieko... Prosím! Ale mám dva životy. Ale nieko... Naozaj sa... Ja som vyvrátil mýtus o tom, že s tým sa nedá nikto za... Pros! Čo pro? Bro, feast. Ok, konečne sa mi začalo dariť, keď som sa poriadne vynervoval. Tak väčšinou až vtedy sa mi začne dariť. Ty kokos. Ja som úplne killý, no. Asi neviem, či mám dobrú zbraní, no zrovna. Ok, vidíš ta diaľ? Pros, strieľaj! Strel ho! Ty kokos. Pomsta je sladká. Neviem, ako skončíme. Vlastne ja nikdy nemám predstavu o čase, keď natáčam, takže... Sorry. Pokúsim sa, keď už to bude dlhé video, to zostrihať do nejakého kratšieho úsečku. Ale... Dúfam, že nahrávam. Nahrávam, dobre. Som sa zlako... Pr, to čo bolo? Traja naraz umreli, však to bolo čo? To bola jaká náhodička. On mal ten oný gulomet. Áno. Tak ti treba. No. Skilino, skilino. Pardon, že nadávam, to som nechcel povedať. Bože, snajperka mne, keď sa dostane do rúk snajperka, tak to je to najhoršie, čo ma kedy postihne. Jednoducho, to sa nedá so snajperkou. Ja a snajperka, a. Ty kokos, húha. Dobrý som. Neviem, či som aj toho, čo ma zabil, nezabil. Pomsta je sladká. On za... Zozan. Jak správny pedof je teda. Jaj, počkaj, ja sa tu prechádzam popri stenách, namiesto toho, aby som niekoho pripravil o jeho drahocenné životy. Červení vyhrali. Takto sa to presne nerobí. A teraz dostanem gulomedrily. Ok, zahráme si ešte chvíľočku na tejto mape. Nebude to mať 15 minút, nebojte sa, teda dúfam. Minimálne dúfam, že to nebude mať 15 minút toto video, lebo keď áno, tak sa asi uškrtím. Každopádne, nebude to zrovna najlepšie, tak vám poviem. Nebude to najlepšie. Do... Ok.
Hľadáme červených, hľadáme červených, hľadáme červených. Bože, toto je taká mega mapa, že na tejto, kým niekoho nájdete, tak aj zdechnete 5-krát. Ja som na spawne modrých, čiže mojich, paráda. Áno, on má tiež milý waypoint. Prdele. OK, mám pušku. Čiže to je brokovnica vlastne, nie? Kapo! Skoro. Ale skoro. Jo, toto neviem, jak sa tá zbraň presne volá, ale... Určite má nejaký extrémne dobrý... Toč! Čo bolo? To je super! Som ani nevedel, že sa to takto dá vytočiť. Odkiaľ ma zostrel ten žebrak? Možno, že ja som ušiel ešte hore, jak taký trúľo. Neviem, či by som túto zrovna mal bieť. On úplne začal s tým máchať, strieľať. No, toto je jedna z mojich najobľúbenejších zbraní. Skúsiť trikrát hádať preč. To si počká, ten sa dočká. Tak ja som ho asi prizabil. No. Yes. On ho dostrieľal za mňa. Ja som našiel spawných. Bože, prečo sa vždycky musím spawnúť tak ďaleko. Headshot, headshot, kapo. Ty kokos, ja ho ani trafiť neviem. Áno, dal som ho, okej. Okay. Do prdele. To čo mal? To mal jakú brokovnicu fajnovú? OK, počkáme do 30. Ja neviem, koľko už toto video má minút, takže sa celkom bojím. On si ma nevšimol! Čo prosím? Ja som okolo neho len tak prebehol a on si ma nevšimol. Do prdele. To čo? Jaký kotúľ? No ja vidím, že keď budem umierať, tak tých 30 dosiahnu veľmi rýchlo. No oni už majú 26 parada, ale počka, tu majú spawn. Ja, až tam ďalej. Ja som nevystrelil, bože, ja som taký žebrak. Pro s týmto, keď nedám aspoň jeden kill, tak som čo? Noob! S týmto, keď nedá minimálne jeden kill. Pardon, to budem musieť možno vycenzurovať. Tú jednu nanosekundu. Pardon, ja naozaj nechcem nadávať, ale... Keď teraz odtiaľ to na mňa vybehne voláky. No dobre. WTF. Aha, oni už dosiahli 30-ky, tak musíme sa rozlúčiť, dámy a páni, ďakujem za pozornosť. Dámy a páni, ďakujem vám teda za vašu pozornosť. Dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ sa vám páčilo, dajte like, odber, pokiaľ som